Mladí muži idú v noci na motorkách po trojprúdovke. Rodičia nás milovali, ale nevedeli nám to dať najavo. Často boli násilní a tak sme sa takými stali aj my. V parku všetci šiesti fajčia jednu cigaretu marihuany. Spomínam si, že od detstva som sa bál, že raz prídem domov a rodičia už nebudú spolu. Čo si pamätám, stále sa hádali. V takomto prostredí sme vyrastali. Viedlo to k tomu, že sme vytvorili bandu, ktorá bola známa a obávaná pre náš násilnícky a nemravný životný štýl plný drog. Žiadne pravidlá. Ľudia od nás bočili. U nich doma. Cigaretové špaky v popolníku. Raz ráno sme sa opäť uliali zo školy a ostali u nás doma, kde sme sa zvykli ukryť. Rodičia o tom nevedeli. Boli sme spolu s Federikom a Rafaelom, keď na dvere zazvonili dve Jehovove svedkyne. Pozvali sme ich dnu, aby sme si z nich mohli uťahovať. Robili sme si z nich žarty. Spomínam si, že Maria a tá druhá sestra boli veľmi úprimné a milé. Odvážne nám hovorili o pravde. Mladý muž s dlhými vlasmi otvára Bibliu. Maria v nej listuje. Bol som prekvapený, že boli také láskavé napriek môjmu posmešnému tónu. Veľmi sa mi to páčilo. Nič ju nezastavilo. Ani to, ako sme vyzerali. Pozerá, čo sestra v Biblii ukazuje. Rozhovor s Máriou na mňa veľmi zapôsobil, ale pomyslel som si, že ju už asi neuvidím. Otočí list a číta ďalej. Veď kto by sa vrátil za takými ľuďmi ako my? V iný deň Maria predstavuje tomuto mladému mužovi, Franceskovi, staršieho brata. Ten s úsmevom podáva Franceskovi ruku. No Maria sa nevzdala. Prišla znova aj s jedným starším priekopníkom. Ani on sa nás nezľakol a odvážne nám začal zvestovať. Brat mu podáva otvorenú Bibliu. Postupne som menil svoj život a duchovne som napredoval. Hneď som začal všetkým priateľom rozprávať, čo som sa dozvedal. No prekvapila ma reakcia mojej mamy. Vôbec z toho nemala radosť. Bola veľmi nahnevaná. Francesco, teraz už ostrihaný, sedí na gauči. Má sklopený zrak. Pozerá sa na svoju Bibliu a knihu Žiť navždy. Aj kamaráti si mysleli, že som sa zbláznil, že mi vymývajú mozog. Snažili sa robiť všetko preto, aby mi pripomenuli, aké silné priateľstvo bolo medzi nami. V parku mu kamarát ponúka marihuanu. Robili na mňa citový nátlak. Musel som sa rozhodnúť. Hoci som ich mal rád a boli sme si blízki, urobil som radikálny krok a povedal som im, že sa s nimi už nebudem stretávať. Otáča sa a odchádza od nich. Veľmi ma to prekvapilo. Bol som zvedavý a nakoniec som začal aj s Franceskom študovať. Jeho odhodlanie ma prinútilo premýšľať. Bolo zrejmé, že to, čo nám rozprával, bola pravda. Vyžadovalo si od neho odvahu vzdať sa kvôli tomu priateľov. To v nás všetkých vyvolalo vážny záujem o myšlienky, ktoré nám hovoril. Francesco sa pozerá na fotku svojich priateľov. Hneval som sa na pravdu, pretože mi vzala kamaráta, s ktorým sme robievali veci, ktoré som mal rád. Aj keď som mu povedal, že sa zbláznil, vnútri som vedel, že to musí byť niečo silné, keď je taký presvedčený. Všetci sme to videli. Uvedomil som si, že niečo na tom musí byť. Na moje prekvapenie postupne všetci moji priatelia začali študovať Bibliu. Počas štúdia som si uvedomil, že je to pravda. Kedysi boli moje rozhodnutia vždy motivované nenávisťou. Teraz konám na základe lásky a mám z toho dobrý pocit. Teraz jeden z priateľov zvestuje s rodinou. Vďaka Marii a Franceskovi ma Jehova k sebe pritiahol. Myslím, že je to zázrak od Jehovu. Pravda mi pomohla vypestovať si také vlastnosti, ako je pokoj a radosť. Vďaka tomu mám rodinu, akú by som nikdy nemal. Ďalší z priateľov študuje so svojím synčekom. Najviac ma v živote uspokojuje, že mám vzťah s Jehovou. Ďalší má prednášku. Keď vidím niekoho takého, ako som bol kedysi ja, snažím sa s ním porozprávať. Beriem si príklad z Márinej trpezlivosti. Všetci na spoločnom stretnutí.
Napriek našej povesti sa Mária nevzdala. Dvaja z týchto priateľov sú spolu v službe. Ukázala nám, že v Jehovových očiach nikto nie je stratený prípad. Naozaj nikto.